Veta "ty si ale kôň" nemusí vyznieť vôbec hanlivo, hlavne keď si predstavíme prínos koní v slovenských horách. Vo Vikartovciach pre konia a ich ľudských priateľov každoročne pripravujú zaujímavé zápolenie, ktoré vyzerá asi takto. Práce som šiel domu, vyčistiť, vylešiť všetko, do polnoci o 5. styk, nakrmiť, vyčesať a tak to je celý život pri nich. Celý týždeň bol taký napätý, jak to bude, ale je to dobre, no, som spokojný. Aj fyzicky, aj tak psychicky. Diváci videli v obci to, čo títo ľudia robia v lese celé dni. K disciplínam organizátori zaradili úlohy ako ovládanie koňa alebo pílenie dreva. Všetko bodovali rozhodcovia, ktorí určili víťaza. S drevom súperili statní muži i šikovné staré mamy. Dovolené bolo všetko okrem dopingu. Pod vplyvom zakázali, tak vydržíme do konca bez vplyvu a potom uvidíme. Potom pôjdeme na zabávu, alebo uvidíme, jak to pôjde ďalej. Rozbehajte, chlopci, koni, najlíhajte spočívať, až ja budu utopím prváky, budu ja vás spomínať. Kon a človek, to je jedno a to isté. Robíš a robíš vždy. Ak pracujete ako kôň, zaslúžite si obdiv a k tomu ešte pridáte šikovnosť a zručnosť, v potatranských lesoch sa určite nestratíte. Martin Sikora, televízia Region.